Ďalší deň je takmer za nami a my vám prinášame prehľad toho najdôležitejšieho, čo priniesol. Vitajte pri správach z raja. Dnes uvidíte, ako bude vyzerať nový urgentný príjem v Martine, prečo sa žilinským hokejistom v úvode sezóny nedarí, povieme vám, z akého dôvodu bude musieť Peter Sagan siahnuť hlbšie do vrecka a poradíme vám aj s výberom krúžkov pre vaše ratolesti. Vláda minulý týždeň schválila novelu zákona o zdravotnej starostlivosti, ktorá okrem iného zmení fungovanie urgentných príjmov. Rozdelia sa na dve kategórie. Špecializovaných bude na Slovensku len 10. V Martine bude fungovať urgent druhého typu pre dospelých aj pre deti. Urgent prvého typu bude pacientom poskytovať jednu ambulanciu s lekárom, triediacou sestrou a ďalšou sestrou či záchranárom. Takýchto urgentov má byť 34 v 32 mestách. Špecializovaných má byť 6 pre dospelých a 4 detské. V Martine budú obidva. V Univerzitnej nemocnici v Martine je naplánovaný urgentný príjem typu 2 s možnosťou nadväznosti na traumacentrum. Na urgentných príjmoch typu 2 bude viac lekárov odborníkov na jednom mieste s kompletným zdravotníckym vybavením pre poskytovanie neodkladnej zdravotnej starostlivosti. Na urgentnom príjme vyššej kategórie budú počas dňa najmenej 4 lekári a 8 sestier spolu so záchranármi. Lekári aj sestry budú na oddelení aj v noci. Pacientov podľa ich zdravotného stavu bude rozlišovať triediaci zdravotnícky pracovník. Následne podľa urgentnosti prípadu budú ošetrení, pričom ich stav bude priebežne monitorovaný. Pacienta bude pod odborným dohľadom a nebude tak musieť sám hľadať odborníka. Na špecializovaný urgent bude nadväzovať traumacentrum. To bude špecializované na efektívne poskytnutie neodkladnej zdravotnej starostlivosti pre závažnú politraumu, respektíve monotraumu. Martinské oddelenie urgentného príjmu mesačne ošetrí aj 900 pacientov. Ministerstvo zdravotníctva predpokladá, že zmodernizované urgenty by sa mali vybudovať do 2 rokov. Financované budú z eurofondov. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Traja muži vo veku 31, 42 a 61 rokov si vymysleli zaujímavé krátenie dlhého večera. V obci Kotešová v okrese Byča sa vlámali do novostavby, kde im učaroval zaujímavý ľub. V ich rukách skončila kuchynská linka, umývadlo s vodovodnými batériami či dokonca dvere. Pri krádeži sa navyše nevyhli ani ničeniu majetku. Trom kradnúcim kutilom teraz hrozí väzenie na 3 až 10 rokov. V Žiline sa pustili do novej tradície. Mesto nechalo vyrobiť nové erby aj pre mestské časti Žiliny, ktorých je 20. Rytierský štít tak dostalo napríklad aj najväčšie sídlisko. Zhodou okolností mesiac pred župnými voľbami. Celkovo sa podľa prepočtov televízie Raj minie na nové erby zhruba 40 000 eur. Na čo je to vôbec dobré, sme sa pozreli s našou kamerou. Mesto Žilina si predsavzalo, že všetkých 20 mestských častí musí mať vlastný erb. Okrem Prešova také niečo neexistuje nikde na Slovensku. Práve v týchto dňoch predstavili ďalšie 2 novodobé erby, presídlisko Vlčince a bývalú obec Zástranie. Mesto centrum, širšie centrum má svoj erb, do ktorého spadá, dá sa povedať, to široké centrum vrátane všetkých lín. Ale už sídliska samostatné a ohraničené, ako sú Vlčince, Solinky, Hájik, verím, že všetky budú mať svoje samostatné erby. Mať vlastný erby je jedinečná a významná udalosť pre každú mestskú časť alebo pre každú obec, pretože je to iba jedenkrát za život tej obce. A dneska ľudia, ktorí tu boli, boli veľmi nadšení z toho, že môžu byť pri tejto významnej udalosti, ktorá sa už nikdy nebude viac opakovať. Na otázku, čo reálne prinesie mestským častiam nový erb, odpovedal heraldik, že je to návrat k ich histórii. Kedy si totiž tvorili samostatné dediny. Keď vzniká nejaká nová lokalita, tak aj ona sa má právo identifikovať. Ľudia majú, to je taká kvalita života vlastne, môže svojím spôsobom stúpať tým, že to nie je len také nejaké bezmenné sídlisko, ale majú svoj erb, majú a asi chcú nejako spoužiť. Z reakcií verejnosti na sociálnych sieťach je jasné, že nie všetci sú týmto nápadom nadšení. V meste sú podľa nich vážnejšie témy, ktorým by sa mali venovať. Podobný názor zdieľa aj mestský poslanec Martin Kapitulík. Symbolika je dôležitá, ale v čase, keď
Niektoré mestské časti nemajú funkčný vodovod a kanalizáciu. Keď chodíme po rozbitých chodníkoch a cestách, si myslím, že vedenie mesta by sa malo sústrediť na riešenie podstatne závažnejších problémov Žilinčanov a hlavne reálnych problémov, ktoré ľudí v našom meste trápia. Otázne tak zostáva, či iniciatíva niektorých mestských poslancov zabezpečiť pre každé sídlisko vlastný erb a míňanie 2000 eur na každý jeden má vôbec zmysel. Áno, či to závisí naozaj od človeka alebo od toho subjektu, ako či tú vec považuje za dôležitú a vtedy na ňu reflektuje, alebo na za zbytočnú a vtedy nie. Pre televíziu Raj a na Mazreku. Dvojaká kvalita potravín a výrobkov sa stala celoeurópskou témou. V uplynulých týždňoch sme vás aj v našom spravodajstve informovali o tom, že rôzne testy v krajinách Vyšegrádskej štvorky, ale aj v ďalších krajinách Európskej únie dokázali, že sa v jednotlivých krajinách líšia výrobky rovnakých značiek v rôznych parametroch. Ide o ich kvalitu, konzistenciu a dokonca aj zafarbenie. Európska komisia sa teda rozhodla, že do prípravy spoločnej metodiky testovania výrobkov vrazí 1 000 000 eur. O pláne informoval eurokomisárka pre ochranu spotrebiteľov a spravodlivosť Viera Jourová. Predstaviť by ho mala na samite o dvojakej kvalite, ktorý sa bude konať 13. októbra na Slovensku. S novým školským rokom si deti vyberajú záujmové krúžky. Ako ho správne vybrať, čo neprehnať a kedy s ním prestať, vám prezradíme v nasledujúcej reportáži. Šport, tanec, jazyk či výtvarná. Ako vybrať ten správny krúžok pre vaše dieťa? Podľa detskej psychologičky je nutné sa najskôr s dieťaťom porozprávať a samozrejme ho veľmi dobre poznať, aby ste vedeli, na čo dieťa má a na čo nie. Z čoho majú radosť a čo ich teší? Krúžok by mal byť v prvom rade pre zábavu. Nemal by byť o výkone. Deti by z toho mali mať radosť a je dobré vlastne počúvať, čo to dieťa chce. Takže určite nie, že rodičia vyberajú krúžky. Na tom prvom stupni by som skutočne nehala voľbu na dieťati. Niekedy si treba dať ruku na srdce a rátať s tým, že dieťa nebude plniť sny rodičov, ale tie svoje. V prvom rade si treba uvedomiť, že každé dieťa má svoju vlastnú osobnosť. Častokrát rodičia naozaj tlačia, že ja som hokejista, dieťa by malo byť hokejista. Častokrát to je ale naopak, že dieťa je skôr, čo viem, introvert a má rád skôr umenie, kreslenie. Ale môže sa stať, že má také vlohy po tých rodičoch? Určite áno. Môže sa to tak stať. Áno, vtedy dochádza k vzácnej zhode, kedy sú spokojní vlastne rodičia a dieťatko, ale práve o tom sme my dospelí, my rodičia, že by sme mali rešpektovať aj inakosť svojho dieťaťa. Dôležité je dieťa nenútiť do toho, čo robiť nechce. Ak sa dieťa zrazu rozhodne s krúžkom prestať, je dobré si overiť, či nejde iba o chvíľkový rozmar alebo vzdor a v tom prípade vyskúšať inú motiváciu. Častokrát sa stretávam s tým, že deti plačú, majú z toho bolesti brúška, bolesti hlavy, ale rodičia neustále tlačia na ten výkon a dieťa prestáva mať radosť. Hlavne čo sa týka teda toho prvého stupňa. Keď už sú decka väčšie, treba prichádzajú do puberty a začínajú skôr tak rebelovať, vtedy je dobré si s nimi sadnúť a porozprávať sa o tých výhodách a nevýhodách, čo im ten krúžok prináša a čo im práve berie, dalo by sa povedať. Čiže v tej puberte by som možno trošičku ako rodič, nechcem povedať, že zatlačila, ale viac by som sa o tom s tým dieťaťom rozprávala. Podľa psychologičky je však kľúčové, aby dieťa na krúžku zabudlo na povinnosti a tým sa naučilo správne oddychovať. Ak ho to navyše aj baví a je v tom dobré, treba ho neustále podporovať i v situáciách, keď sa mu v danej chvíli nechce. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Vareniu a predávaniu musia dať s Bohom. Dvojicu z okresu Tvrdošín obvinil vyšetrovateľ zo zločinu výroby a predaja omamných a psychotropných látok. 27-ročná Ivana a 29-ročný Martin boli pri policajnej razii prichytení s takým množstvom materiálu, že podľa predbežného skúmania zodpovedá 50 až 159 jednorázovým dávkam drogy. Obvineným hrozí trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov. Ako 22-ročný odišiel zo Žiliny, začal ako vojnový kameraman a skončil ako najlepší svetový fotograf showbiznisu. Pred objektívom mu stáli Marilyn Monroe, Charlie Chaplin, Frank Sinatra či Beatles. Reč je o Dežovi Hoffmanovi, dvornom fotografovi slávnych chrobákov. Najznámejší slovenský fotograf Dežo Hoffman spôsobil v zahraničí revolúciu v oblasti showbiznisovej fotografie. Pred 105 rokmi fotografický svet dostal darček zo Slovenska, Deža Hoffmana. Pátranie o jeho živote predstavil v knihe trenčiansky rodák Marian Paver.
My máme takú zvláštnu naturu Slováci. My aj tých veľkých ľudí, ktorí sme mali, a nemali sme ich veľmi veľa, takých, čo ozaj sa presadili vo svete, tak my si ich nejako nevieme vážiť. Dežo Hofman vyrastal v Žiline, no pre svoj židovský pôvod pred druhou svetovou vojnou utiekol do Paríža. Ako vojnový fotograf utrpel niekoľko zranení. Prvá žena mu dokonca zomrela na fronte v španielskej občianskej vojne. Neskôr z Anglicka bojoval proti nacistom. Na jeho počesť je v Žiline najmenšia ulica, pasáž Deža Hofmana. Som mal taký časopis, taký maličký český vychádzal a tam bolo, že Dežo Hofman, že Slovák. Také špeciálne veci, také pikošky by som povedala a to je na tom zácne. A omládli sme takých najmenej 50 rokov. Po vojne sa Dežo Hofman presadil v showbiznise. Bol jediný slovenský fotograf, u ktorého si kľúčku podávali svetové celebrity. Od Marilyn Monroe, cez Charlieho Chaplina až po Jimiho Hendrixa či Franka Sinatru. Ako 50-ročný začal z Beatles. Nikto vtedy ešte netušil, kto sú Beatles. Trvalo len 6 mesiacov, kým som presvedčil editora, aby sme ich ľuďom predstavili. Podarilo sa mi to a preto som sa s Beatles stretol v Liverpoole. Pochopil, ako funguje svetový showbiznis a Beatles začal fotiť tak, ako nikto pred ním. On povedal, ja chcem ukázať tú vašu vitálnosť, tú vašu divokosť, tú vašu bujarosť, tú nespútanosť. No tak hľadali a vtedy Dežo slastnú myšlienku dostal, že výskok. Dežo si vytvoril z Beatles taký vzťah, že mu vo všetkom absolútne dôverovali. Bol pre nich viac ako len fotograf. A bolo neuveriteľné, keď posledný krát bol teraz, keď predtým, než mal zomrieť, bol v nemocnici. Tá rodina, si predstavte, že nemala na tých lekárov. Že taký účet bol za ten pobyt a prišiel Paul a zaplatil to. Paul, John, Ringo a George sa tak aj vďaka Dežovi Hofmanovi stali doslova nesmrteľnými. Pre televíziu Raj, Lucia Naďová. Z titulu sa dlho neradoval a už prišli zlé správy. Vláda chce, aby úspešní slovenskí športovci, ktorí majú trvalé bydlisko v Monaku či v inom daňovom raji, platili dane na Slovensku. Pre Petra Sagana či Danielu Hantuchovú to tak môže znamenať poriadny škrt cez rozpočet. Presťahovanie sa do Monaka je pre vysoké odvody v domovskej krajine čoraz častejším riešením pre mnohých úspešných športovcov po celom svete. Médiami nedávno prebehla informácia, že o podobnom kroku uvažovala aj naša tenistka Dominika Cibulková. Návrh zdaňovať celosvetové príjmy na Slovensku je súčasťou rozsiahlej novely zákona o daniach z príjmov, ktorú navrhol minister financií Peter Kažimír. V parlamente už stihla prejsť prvým čítaním. Žilina žije. Druhý ročník rovnomenného festivalu oslovil nielen hudbou, ale aj aktuálnymi problémami ľudí. Diváci sa už teraz môžu tešiť na tretí ročník. Festival Žilina žije už po druhýkrát priniesol do ulic mesta miestnych, ale aj cez poľných interpretov. Za jeden večer mohli fanúšikovia festivalu putovať z klubu do klubu na rôzne podujatia. Festival dopadol veľmi dobre. Sme veľmi radi, že mal pozitívne ohlasy zo strany ľudí, zo strany fanúšikov. Podarilo sa nám zvýšiť návštevnosť v porovnaní s minulým ročníkom. Tiež nám to dalo určitý základný kameň alebo bod, od ktorého sa môžeme odraziť pre ďalší ročník. Okrem samotnej hudby bola hlavným bodom programu aj diskusia vo vynovenej synagóge na tému, či je potrebná zmena. Hosťom bola aj Karolína Farská, organizátorka protikorupčných pochodov, z ktorých jeden absolvovala v pondelok. Teda už je tá tretia vlna pochodov, tie oficiálne požiadavky z nich bola splnená zatiaľ iba jedna z tých štyroch, ale teda vidíme, že je tam nejaký posun, že teda ľudia začínajú viac veriť, že možno niečo ide, ľudia začínajú podpisovať na protikorupčnú petíciu a podobne, takže nejakým spôsobom sa to pomaly už tak hýbe. Okrem mladej študentky dostali priestor aj tí skúsenejší ako spevák a spisovateľ Braňo Jobus či bloger Samo Marec. Na Slovensku a nielen na Slovensku, vo všeobecnosti existuje veľmi veľa ľudí, ktorí chcú veľmi rôzne veci. A niekedy ani nevedia, čo chcú a niekedy nevedia, ako by to chceli a vlastne našou úlohou ako spoločnosti je nájsť nejaký kompromis na nejakom spoločnom smerovaní. Pre speváka Braňa Jobusa je zo všetkého najdôležitejšia sloboda. Dopracoval sa k nej na slovenské pomery pomerne netradične. A každým rokom čím ďalej, tým viacej sa ešte oslobodzuje. Už nie len od alkoholu, ale celkovo. Všetko ma strašne baví. A čím som starší, normálne ma ešte viacej všetko baví. Baví ma stárnuť. Podľa organizátora Lukáša Turiaka diskusia splnila svoj účel. Diskusia bola taká veľmi náročná, ako to vždy býva pri diskusiách, aj keď otázka bola jednoduchá, či chceme zmenu. A odpoveď taktiež býva jednoduchá, ale práve za tými odpovediami sa skrývajú ďalšie otázniky. Organizátori tohto podujatia nespia a už teraz pripravujú program pre ďalší ročník festivalu, ktorý sa postupne v Žiline udomácňuje. Celú diskusiu na tému, či potrebujeme zmenu, si môžete
môžete pozrieť v stredu podvečer vo vysielaní našej televízie. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Šport začíname radostnou informáciou. Na majstrovstvách sveta v slalome na divokej vode vo francúzskom Pau získala slovenská výprava najvzácnejší kov. So suverénnym náskokom 3 sekúnd ju získali naši slalomári v hliadkach v zložení Michal Martikán, Alexander Slavkovský a Matej Beňuš. Okrem toho sa Slovensko teší aj z bronzu, o ktorý sa postarali deblisti v zložení Pavol a Peter Hochschornerovci, Ladislav a Peter Škantárovci a Tomáš Kučera Jan Bátik. Žilinskí hokejisti neprežívajú práve najlepší štart do novej sezóny. Cez víkend síce vyhrali nad Novými Zámkami, ale bolo to iba ich druhé víťazstvo v sezóne. Na to sa konečne mohli prísť pozrieť aj domáci priaznivci, keďže MSHK mal trest v podobe uzavretia štadióna. O masách fanúšikov na tribúnach sa však rozhodne hovoriť nedá. Hlad po hokeji sa v Žiline neprejavil. Po treste za uzavretý štadión prišlo na duel s Novými Zámkami iba 716 divákov. Aj za tých ale bola vďačná nová posila Vlkov zadák Patrik Luža. Ten o treste paradoxne nevedel. Tak to akože absolútne netuším, že tu diváci neboli. Priznám sa, doteraz som to veľmi nesledoval. 23-ročný hokejista je rodákom z Bratislavy a do týmu Žiliny prišiel z KHL-kového Slovana. Rodisko či bývalý klub mu ale nikto nevyčítá. Všetci sme tu dobrá partia, dobrý kolektív, čiže takéto veci. Možno časom príde nejaké uštipačné poznámky alebo niečo, ale v rámci srandy všetko. Pred sezónou sa veľa čakalo od Kanaďana Ryana Martindalea. Center prvého útoku sa môže pochváliť najväčšou výplatou, keď berie 5000 eur mesačne. V 7 zápasoch však nedal ani jeden gól. Šance na ne mám, ale ešte mi tam nič nepadlo. Nezostáva mi nič iné, iba naďalej tvrdo pracovať a snažiť sa. Nemám ale obavy, že by to neprišlo. Som presvedčený, že to bude už iba lepšie. Bronzový tým z uplynulej sezóny má na konte len 2 víťazstva. Vlci sa v lani nakopli až v októbri a 25-ročný hráč, na ktorého drží v NHL práva Edmonton, verí, že to bude podobné. Teraz so Zámkami to bola skvelá hra. Presne takúto sme po ťažkom úvode sezóny potrebovali. Som si istý, že toto víťazstvo nám pomôže a naskočíme na víťaznú vlnu. Pre televíziu Raj Tomáš Ďutka. A z ľadu ešte neschádzame. Slovenskí hokejisti poznajú súperov a aj časy zápasov na olympijskom turnaji. A vyzerá to tak, že sa história zopakuje. V juhokorejskom Pjongčangu sa stretnú najprv 14. februára v zápase s Ruskom. Ten sa odohrá tesne po 13. hodine nášho času. Zaujímavosťou je, že Slovensko dostane v skupine rovnakých súperov, akých malo aj na olympiáde v roku 2014. Zverenci Craiga Ramseyho sa tak okrem Ruska stretnú aj s reprezentáciou USA a Slovinska. Len pripomíname, že na olympijských hrách sa budú musieť reprezentačné výbery zaobísť bez hráčov zo zámorskej NHL. A na záver aj futbalová aktualita. Tréner Ján Kozák nominoval na posledné kvalifikačné zápasy o postup na majstrovstvá sveta vo futbale do Ruska. Medzi elitných futbalistov sa znovu dostal aj Robert Mazáň, obliekajúci dres Žiliny. Vo výbere na zápasy so Škótskom a Maltou nechýbajú tradičné opory. Kapitán Martin Škrtel sa už zrejme vyliečil zo zranenia a tak by mal byť znovu pilierom našej obrany. V nominácii nechýba ani Milan Škriniar, ktorý však pre trest nebude môcť nastúpiť na zápas v Škótsku. Po dobrých správach zo športu vás snáď potešíme aj počasím. Zajtra počas dňa očakávame príjemné polojasno s teplotami až do 21 stupňov Celzia. Najvyššia nočná teplota 11 stupňov. Prehľad aktualít je na konci, rozhodne však neprepínajte. Už o chvíľu sa na vás teší Roman Nadáni s ďalšou časťou cestovateľskej reality show Busmania. A tešíme sa na vás aj my znovu zajtra o 18:45.